robíš prdel, ne? Ty vole, dubíš ty hacker! Jo, já jsem na té luke, odkiaľ jsem se nikdy nevěděl dostať. Hej Dominike, ty tu býváš? No, tu bývám. Nedáš nějaký item? Víš, chceme zase rozohrať. Môžem ti dať. Chceme rozohrať multiplayer zažitky zase. Wow, ty tu máš veci. Čo mi dáš? A že dáš si devinu aj baky. Však už mám devinu. Aj náboje. Hey. Oh yeah. Ja som za tankami. Jo, ja som v piči. Ja si teraz budem snažiť sa, aby som ma nikto nespozoroval. Dojdem no. Za tebou. A... Ja mu poberem také veci hlavne. Ne, nebudem ho zabíjať, je to Dominikes. Dominikes, on je dobrý. Kolega. Jasné, aj oberti. Okej, Dominikes, moc ti ďakujem. Budeš vo videjku a potom daj komentár. Ďakujem ti, kamarát. Jasné, ďakujem. Ahoj. Má ešte pust nazár. Ja sem polubilý si. No to vidím, keď tu si. Môžete ma pustiť von? Ďakujem, chlapci. Dovidenia. Čup. Tak ja sa oblečem. Ja som im zobral devinu náboje, ale že 70. Ale ho ešte aj tlmič má. Wow. To je. Dumiš pripravený do akcie, aj sekerku, aj žradlo som im zebral. Oh yeah. Ja mám teraz ten kompas pri sebe. Hej, to je fajn. No. Od toho posledného updateu na tomto raste mi to pekne natáča na 30 FPS-kách, to je hej, to máš dobre. Mám, ale tak na najhoršej grafike, že? Jo, to takto. Tuto je, jen tam je veľká faktorka. Respektive logicky by mala byť. Je to pri mne psycho auto, Jirze, ho zabijeme. Ona by nezabil teba. Aha, už mám 10 HP. Dobre. Ja aj šutrom mám. Tak to bolo iné, no. No, že? Ty vole, ešte aj flashlightu mám. To je fajn, ja. Ja som si ňu zobral úplne full vyattachmentovanú devinu. Dobre, kde si? Ja som jen tam. Ako priateľne, ako idem jen tam. No, ja idem na veľkú faktorku. Dobre, tak ja idem jen tam. O, našiel som slipera, zabijem ho. Ty kokši, ja mám rekord. Moje FPS-ka sú na 30. Ty. Ja kúknem options. Ja si dám ešte horšiu grafiku. Tak, no trošku mi to zdvihlo FPS-ka. Ale strieľať s devinou bohvie ako nemôžem. Jaj. To. Počkaj, admin nemohol mať vtedy on, ne, wallhack? To je ako blbý, admin si môže mať na serveri svojom čo chce. Keď ho to nie nezabanuje. Vy. Tak vlastne už Obama, to keby taký na niček už není adminom. Jeho admin bol stále na Obama sanci. Vždy je to totálne socká. Hlavne, že mal server, na ktorom ste hrali, ty vole. Tam je nejaký plaja! S lukom. Te sicho! Asi. Dostal. Tak ne. Ups, už som jedného sundal hned takto do na začátku. Flary, náboje, šíp, luky. Už sa to rozbieha. Jo, fajné veci. Nice noob! Noob! Dumíš je noob do píči. Noob. Joj. Neznám toho killera sveka. A jo, vlastne znám.
A já jsem totálně za velkou faktorkou. Hej. On tam prostě utekal před vlkom, ne? Postavil se nějakou budovu. A já jsem za sebou dal dvě rány a skapal. Jež. Jo. Lelelelele. Obrtík je tu. Nevidím nějaký kontakt. Vím. Jeden do hangáru. Jo, tak tam se stretneme. OK. Jo no. Mal luk, fléry, nějaké jedlo, nějaké náboje do M4, pritom M4 nemal, což je škoda. A? Dominikes zabil selfie. Ten selfie mi spamuje teraz s tým, ty vole. Hej. Mhm. No zase. Mě to nezajímá, vole. Naštěstí mám pomíš, tak si můžem střílet, kolko chcem. Je to dobré. Mě vlastně je dobré na M4, nie? Že? Že na M4 je dobrý silencer, že? Jo, je. Nemá recoil, skoro. Jo, tak. Je, tak to je dobré. Točím, nespamuj, jo. Prdele. Predele som, alebo také čosi som mu nejaký bullshit napísal. Ale nechám si laser. Jo, sorry, ešte odpíše, ty vole. Ah, logika detí. Dobre, no. Ja som pred hangárom, kde si? No, ja som ako je pod hangárom, tam sa pozriem, či sme nejaké. Jo, dobre, podstatné, že si tu. Keby si niekoho videl, povedz. No, dobre, ja idem do hangáru, už som tam ešte. No, ja som v ňom už. Nič okay. Tu není. Jo, ani jen tam dole, čo nebo oni. Co si ty? Je Lázar. Tak kam pojdeme bývat? Je to jedno, kam se víš? Já nevím. Buď bys, mohl bysme jíst... víš kde? Tam, na za naš... tanky? No, no. No, či tam už někdo bývá? Ne. Ne, dobré. Pojďme tam. Jo, to je docela fajné město. Alebo do hentých hvor by sme mohli ísť, tam je tiež fajný flek. Tam a raz jebo, ešte, kedy si sme s Bladom hrali, toto ty ešte neznáš, dostal Vagban. Za ESPčko. Jej. Tak, my sme tady to behali, proste úplne veľa nás bolo. A všetci sme húčali šakaraka a proste blbosti, ale Vagban, ne? A teraz Blad, že tuto je niekto, tak sme išli a tu je asi 20 tých oných. 20, jak to poviem, tých shelterov. Hej! Okay. Vystrali, tuto. Tuto. Oh. Len či tuto sa asi foundation postavy nedá. Asi ne. Hm. Tam už je nejaký dom. Tuto jedine, no. Ale tuto je to otvorené priestranstvo, to sa mi moc nalúbi. Alebo... Ale toto je zase... To je náhodou. Alebo... No... To by sme boli bez duchu. No tomu, to práve, že musíme mať niečo, kde sa dá dobre, akože získavajú suroviny. A zároveň je to proste niekde tak, že tam není vidno. No. Čož bolo super za tými tankama. No to je pravda. Alebo tam. V tej budove. Tam, ne v budove. Tam, ty vole, no, reload. Tam tiež bolo jedno miesto, kde sme raidli s Lechtým ešte. Nejakého typka. Hey. Ne, to sme išli ja s Falconom, myslím. Sme išli raidovať dvaja, proste nejaký barak tam. A Lechty s jeho partou bol pod nami. A teraz my sme ich videli, nechceli sme ich vyprovokovať, lebo sme nevedeli, či nás budú počuť. Ale to si nás všimli, začali po nás kropiť a my sme začali na nich húčať do oného, že to sme my. A potom sme už išli s nimi. O, aj to robie, nedaleko od Resource Road. Tak ale my sme ďaleko od Resource Road. Jo. Ale, ani ne. Uvidíme. No, po to nejdeme. Ne, to je, preto nejdem. Tam je, kontakt, kontakt. Nemal som dať. Dvaja. Zabil som ho! Vylutuj ho, kriem ťa.
O, zabil, mal som spáchať so zemi, vraz, blivol som vám. Tak ja ho vlutnem. Takže, pozriem sa, kde som bol. Full game. Pozriem sa, kde som. Ja ho vlutnem a utekám. Som blízko u teba, ja som za fakt toľku. Jo, dobre, tak ja utekám, poď do tých hor, tam sa stretneme. Okay. Ja som bol úplne slepý, ty vole. Ale ja som mu dal nejaké dva hity, myslím. Ty no, si ho potom dorazil šutrom. No. Kontakt? Alebo streľba, no. Streľba v bodku. Áno, no, môže byť to bodka, no. Po tebe? Teda po mne, áno, po mne. Jo, no, to som počul. Okay. Ušiel som mu. Ja som nedaleko je od... Alebo tu počujem dosť bude. Jo, tuto môžeme postaviť dom. Tu nikto není. OK. Ja sa tu obzriem. Čo mal hen ten, čo mal tú devinu? Mal devinu, mal nejaký zničený armor a hlavne náboje a sekeru. Kamen, OK. Víš, takto tak... som zebral a... Takže už máme dve deviny. Jo. No ja mám devinu a hento, on mal 250, ale to je... Ty, už si tu? No. Lebo ja tu mám niekoho, kto chodí. To si to ty? To som ja, no. Nazar. Tada. Tuto, medzi týmito stromami, tuto sa dá postaviť úplne luxusná base. Jo, tu môžeme, no, teda. No, tak tu máš onu a naťaž drevo. OK, ideme. To je stone, tu máš 250 a tu máš náboje. Ak by si Nebyste... chcel luk. Oh, ďakujem. Dobre, tak tu mám pento. Mne sa strašne neľúbi ten holosaj na 5250. Ja tiež radšej na 5250 strieľam ode. Bez holosaj tu. No. Chod, z ja týchto na... stromov, z týchto stromov tu stiaž drevo. Ja idem tiež. Ale okay. Nemáme na workbench, ja nemám stone. No, tak potom keď vyťažíme to drevo, tak by sme mohli ísť, pozriem sa kam. Môžeme ísť túto na French Wallie, dole. Jo, môžeme. Vlastne blízko nás je. Henten akýby ten sklad. No, my sme úplne na luxusnom mieste. My máme výhľad prakticky všade. No. To tiež by sme úplne náhodou našli tento server. Ale toto miesto raz, keď sme ho išli raidnúť. Nie. Á, ja potrebujem nejaký stone. OK, toto už je všetko. To také, že ty ja môžem vyťažiť strom a následne ho môžeš vyťažiť ešte ty, to je pre každého no. Zvlášť. To je fajn. Vlastne, toto, ako tieto strany, to iba do 10 ide, že? Fú, to neviem. Jo. Asi iba do 10. To je Anton. Ale nevadí, na začiatok postavíš nejaký menší domček, asi jedno poschodovie, to je fajn. No. Ale musíme potom zabúvať nejaký ešte lepší, napríklad Alexa Trača a taký. Počkaj, ja pozriem, že či tu není Alex. Alex. Je tu online, Trač, je online. Je tu aj Afil, to je na Afil dvojke, takže to on je. Kto? Je Afil? No. Ja si potom musím ešte pre oné prenastaviť okno, keď postavím barak, lebo ja tu mám na Full HD totiž, že? A ja mám, ako tiež mám Full HD počítač, ale grafika moc mi Full HDčko nebere. Ja rozhodím všetko, ale na HD. Mám 58, to je... Alex píše, že nemôže. Dobre. Čo keby si skúsil nabehnúť tam dole? A vyťažiť no, nejaké šutre, lebo ja som takože dosť vystrojený. No, dobre, tak idem. Tak tu máš za toto drevo. Jo. OK, tu máš, idem. Díky. Na to. Nezač. Jo, ja nemôžem získať nejak z tohto. What the f, hej, na French volí. Aha, no. Dopredeli aj tady. Nevadí, skús vyťažiť tuto blízko nejaké šutre a dôjsť sem. No. Ježiši Kriste, kto mi za sebou a počkaj chvíľku. Ja, zmeškal som to. A nechce do ryci. Dobre, ideme. A čo Kigan, škoda, že si nebol na tej stretávke.
Jo, a i Fiu, že nebol. No, nikto nebol. Ne? Prečo? Niekto tu je. Som ja. Hej. No, ale lebo ja som sa stranil, to zabudol som a išiel som zase hore. Som počul od Fila, on mal ísť najprv s kamarátom, a že kamarát nemohol, takže ja nešiel ani Fil. No, však práve. Filky nebol, Semi nemohol, potom ani oni, ty si nemohol. Fil nešiel, ty le, bol som tam Jakú, muž, First DP. Potom došiel Šmitko, Skent. Jo, videl som hento. Videl som, tu čo ma udri, tu čo ma udri. Ty vole, vieš, jak to bolo komické, ty vole, asi dvakrát došiel za nami, že... Cez zbranie! Že koľko? Že šesť? Šesť čoho? Šesť zbraní mám! Ježiš... Dobre, ja som si šiel pôjde do skladu, tam nie je nič. No a potom tuto, ja som myslel, že pôjdeš na French Volley, poťažiť hen tam tie tri šutere dreva a vrátiš sa. Či dreva, šutere dreva, no, ty vole, šutere dreva. Ja som sa ešte iba pozrieť tam, ináč tam nič není. A je tam aký kevlák! No. Tá, to fajne. Dobre, on ide hentaj. Ide na hentaj? Ne, na hentaj! Očka, teraz rozmýšľať niečo. Tam sa ide cez skaly, ide cez skaly. Ide k nám? Ide ku tebe asi, sa mi zdá, tak nejako. To počkaj, to vážne? Asi áno, lebo ja som ho videl, aké vyšli hento na za skalami. Tak nejako. Ja som sa schoval. OK. Dobre. Pozriem sa, koľko mám. O, mám 16 šutrov. Koľko potrebuješ na workbench? Tam mi zdá 8. No, 8, ja mám 7. Ja, OK, tak idem hore. Ne, on nešiel ku mne, ja tu nepočujem, že by chodilo niečo. Ne? Tak ja som sa spomiel, lebo ja som ho videl, keby išiel hento. Po skalách, tak nejako. Nevadí, radšej bude treba pôjde. Ale tiež na French Volley je dosť dobrá metalová base. No, to som videl, no. Dobre, už som. Jo, to si ty? Jo. No čau, tu som. Ja som postavil foundation. Oho. Tu som, daj mi to drevo, ne, vycraftím. Ne, tu máš. Ešte tu som natiažil trochu dreva. Jo, thanks. Ináč počuj, už si sa niekedy spavnul na strome? Ne. Ja som hral včera taký jeden server, taký slovenský, no slovenský, aj český. No ja som tam včera spal a ja som sa úplne na korune srmu som sa ocitol. Lol. No, potom si pošlem fotku. Potom mi pošleš fotku? A jasné. A ty akým narečím to hovoríš? Bo minule niekto mi rozprával, že ty nejaký východňarský rozprávaš, že vraj. Ne, ja vyprával východňarský. Ja som len to. Mnoho podedinský, to nie je ako východňarský. Wow. Bolka. No to, tom som počul, ale našťastie bola ďaleko. Jo, bola len to ako faktorka. Mhm. A potom aj piliere. A to ty máš, že by práve nejaký po východňarský. Ne, neviem teraz, či Semi alebo ne, Phil to určite nebol. No, a... isto Semi. No, Semi zrejme, myslím, alebo také niečo. Taký nejak, oh. Taký nejaký Maďar to rozprával. No. Dobre, no. Tak, ja nevypadám.